detí zo zlúčenej materskej školy a základnej školy vo Vidrníku. Deti základnej školy na Devinskej ulici v Nových Zámkoch. Pocitmi som preberala záštitu nad projektom, kde deti sa privedú k vedomostiam o zdravom živote práve takou hravou formou, ako je malovanie a súťaž, vyhodnocovanie súťaže. Vždy som zdôrazňovala, že programy pre deti by mali byť takto orientované už v predošlých vstupoch, keď som komunikovala s Úradom verejného zdravia, a teším sa, že to vyšlo takto. Ako sa vám páčili obrázky? Sú veľmi pekné a hovoria o tom, čo deti, ako vidia deti zdravie. Je to veľmi pekná prezentácia ich už dobrého myslenia, že zdravie si treba pestovať a zdravie si treba vytvárať už od mladého veku. Teším sa, že niečo vybavím, niečo posuniem dopredu. Takže dívam sa na veci optimisticky a myslím, že väčšina ľudí, keď sa takto orientuje, tak je to lepšie pre začatie dňa.
Čiapok ste dostali?